popel či krásny. Tereska, držíme palce, premiéra, postavila sa na aj popelka, ďakujeme, držíme palce. Danka Kašková, trenérka je tu. Danka, šupi to, hopi to. Môžeš. Časomiera beží a ideme na to. Poďme, nahneváme sa, bojujeme, vysadáme, zdávame, beháme. Zatiaľ časy 61.56, 81.85, 48.89, 70 nejaké drobné, potom 86, 143.53 a uvidím, aký bude výsledný čas, potom dojde, že toho pinovajú ešte rozpráva, kto bude športovaný. Ideme krásne nacválenie na správnu nohu, Tereska sa naozaj drží. Ale má také smolné meno, že decka, keď bude mať 22 rokov, bude staré decka. Veľa Peťka, prekážka ja a teraz dolná alebo doprava. Jediná šanca vydať sa a zmeniť meno rýchlo. Lebo decka by som nechcel byť do konca života. Ja. Mami nespokojná? Áno. Tak je všetko v poriadku. Celý život mladý. Sme celý čas 51 na 1. No, my ideme počítať, ale tu vedúcim, ktorá to spočíta, vyhodnotí, napíše.